Môžem vedieť, čo hovoríte, pes? Vojenský konflikt, ktorý sa rozpútal na Ukrajine, bol vyprovokovaný kolektívnym Západom. Naši štátni predstavitelia neváhajú tento konflikt prikrmovať formou demilitarizácie Slovenska. Premiér si dovolí povedať, že je pripravený poslať slovenských chlapcov, mužov do tohto konfliktu. Dokonca sa vyjadril, že to považuje za samozrejme. A teraz vy sa opýtate, že či my pošleme našich vojakov do vojny? Prepáčte, toto sa ma pýta europoslanec na pôde Európskeho výboru? Nesrandujte, nesrandujte. Či to viete, tak si naštudujte. Samozrejme, pán Uhrík, samozrejme. A je absurdné, že vôbec takúto otázku vysloví europoslanec. Pýta sa to milión občanov. Dobre. Milión občanov. A vy by ste im to ako europoslanec mal vysvetliť, poznajúc všetky medzinárodné zmluvy, poznajúc naše záväzky z hľadiska NATO a podobne. Pán Uhrík, to by ste im mali vysvetliť, no to by ste si museli najprv naštudovať. Môžem vám niečo povedať, pane? Vy viete o tom, že ktorých chlapcov môžu poslať niekde do vojny? Viete? Viete, čo je to braná povinnosť a podobné iné záležitosti? Takže nehovorte hovadiny, dobre? Máme medzi sebou aj ľudí, ktorí by neváhali poslať našich chlapcov, mužov do vojny. Sa nás boja. Všade sú Američania, západní vojaci. Čo robia na sviači? Každú noc tam prichádzajú lietadlá plné, kto vie čoho. Podľa mňa zbraní. A referendum, ktorý sviačania urobili, označili za neplatné. Je na nás, ženách, matkách, brániť svoje deti. Tak, ako sme si ich bránili počas covidu, aby neboli zaočkované. Nevyvinuli žiadne diplomatické aktivity na zastavenie krviprelievania. Nesúhlasím a odmietam výroky, ktoré hovoria, že sa vyplatili slova o mieri. O mieri sa hovorí neustále, na mier sa apeluje, ale za akú cenu? Za akú cenu? A sú tu ľudia, ktorí hovoria, áno, nech je mier za cenu, že nebude dodržané princípy slobody a demokracie, územnej celistvosti, autonómie štátu. Potom sú také, ktoré hovoria, že áno, ale mier taký, že agresor sa stiahne z cudzieho územia. Chrobákov nás nutia teraz žrať, aké je to vraj dobré, Švábov, Cvrčkov, Chrústy, keď si zoberete, kto to žerie, alebo kto má takú potravu, to sú tie malé vtáčiky, a tie sa dožívajú 2-3 roky. Orbán, presne. Čiže jedine ten je národovec, drží si tú národnú stránku. Ostatní sa nechali zapredať. Turek sa im postavil proti, že on nebude robiť to, čo mu na to povie. Hej. A čo sa stalo? Hneď tu máte veľké zemetrasenie. Veľmi divné zemetrasenie. Budovy padali, ale aj jedna Slovenka, čo tam hrá volejbal, povedala, nič sa netriaslo. Zem sa nechvela a podobné veci. Používajú rôzne zbrane, hej, norad, harp. Rozprávaca. Ignorujú nás všetko. Fašisti vlastne organizujú. Teraz si zase poslať tie stíhačky. Američan odmietol poslať. Banky, krízy, inflácie, a všetky tieto ekonomické neduhy, ktoré sú, to sa vytvára tam, vždycky, aby opočúvali svet. Oni musia vedieť v tej Bratislave, ale aj v Bruseli, že sa s nima nebudeme babrať. Asi na 90% počúvali Slobodný vysielač a aby ten mier sme mohli mať, musíme mať iné vedenia všade. Ďakujem. 5.2. Musíme počkať, kým dozniejú zvony. Mier príde len vtedy, keď bude porazený nacizmus na Ukrajine. Škoda ťa preškoda tej krvi červenej. Takže uvedomte si, že naši psi
A ja, že som kokot. Parlamente.